Čaute všetci, moje meno je Šmiro a dnes budeme testovať farby Vallejo alebo Vallejo a otestujeme farby z rady Model Air a Model Color. Otestujeme to na dvoch rôznych povrchoch, jedna bude s vybrúseným povrchom a druhá bez. Z rady Model Color je to nemecká žltá s označením RLM 05 alebo 012. A z rady Model Air je to Fire Red, alebo ohňová červená, číslo RAL 3000. Ako podklad použijeme šedý Surface primer a farby budeme keď tak riediť riedidlom od tejto značky. Dobre, takže môžeme začať. Dobre, takže prvé otestujeme nevybrúsený povrch, nezdrsnený a nanesieme vrstvu Surface primeru. Túto farbu som si mimo už skúšal riediť, vyšlo mi to tak 1:1, ale fakt záleží to od trysky a od tlaku kompresoru, takže neviem vám takto povedať. Ani by som si netrúfol určiť pomer riedenia a poradiť vám nejako zle. Treba si to fakt iba vyskúšať. Je to iba o tom. Takže pohodička, mne sa to takto podarilo. Ako druhé som zopakoval postup a tiež som naniesol primer na vybrúsený povrch. Takže primer mi uschol a na povrchu môžem vidieť také dosť malé rozdiely, ale sú tam. Takže po pravej strane je vzhľad s vybrúseným povrchom a taký satinovejší sa mi zdá. A po ľavej strane máme primer s nevybrúseným povrchom. Tu sa mi zdá taký lesklejší ten povrch, aj keď není zase to až taký rozdiel. Ale samozrejmosťou je povrch odmastiť a poprípade aj vybrúsiť. Ale všimol som si, že po nastriekaní je povrch taký gumovejší. Ale neskôr som zistil, že to je v poriadku. Ono keď farba celkom uschne, tak povrch už je normálny. Môžeme naniesť prvú vrstvu farby. Ja som si prvú vybral z rady Model Color. Farba sa volá nemecká žltá, označenie má RLM 05 alebo iné označenie, tu je písané 012. Takže naniesol som prvú vrstvu farby, tento postup som zopakoval aj na druhom povrchu. Máme tu farbu z rady Model Air. Táto farba sa nemusí riediť, ale ako som už spomínal predtým, záleží to od trysky a od sily kompresoru. Takže môžeme začať. A máme tu záver, povrch nám uschol, s farbami sa pracovalo veľmi pekne, môžem povedať, že majú dobrý pigment, povrch je krásne zaliatý a jednotvárny. Ja osobne odporúčam vybrúsiť povrch a dobre odmastiť, farba na takomto povrchu aj lepšie drží. Pre tých, ktorí si nevedia rady s riedením farieb, odporúčam použiť radu Model Air. Farba krásne prechádza cez trysku a lepšie sa s ňou pracuje.
Ďakujem za pozornosť, ak sa ti video páčilo, daj like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!